Dobré ránko. Ak sa stravujete bezlepkovo a bezmliečne, tak to môže byť niekedy náročné okrem iného aj v tom, že človek už nevie, čo by vymyslel, čo by ešte také iné vymyslel, aby to nebolo stále to isté dokola, aby to nebola nuda. Takže budem s vami postupne zdieľať nejaké naše obľúbené recepty a toto je jeden z nich. Sú to, nazvime to, raňajkové lievance, iba z 2 surovín. Cesto spravíte do pár sekúnd, takže úplne easy peasy. Je to s bananíkou a z vajíčok. A potom ešte na panvicu budeme dávať kokosový olej. Kto nechce, nemusí. A ak nemám kokosový olej, tak niekedy použijem aj ghičko. A pokiaľ máte nejakú super panvicu alebo proste nechcete dávať z rôznych dôvodov tuk, tak nedávajte. Určite sa to dá spraviť aj bez toho. Ale za mňa je ten tuk dôležitý aj čo sa týka trávenia, aj čo sa týka výživy, aj mozgu okrem iného a tak ďalej. Takže ja ho tam dávam ho tam pomerne dosť, však to potom uvidíte. No ale je to už na vás. Ale teda hlavne budeme potrebovať tie banány a vajíčka. Banány používajte také nie veľmi prezreté. Kľudne by mohli byť aj ešte viac zelenšie ako tieto. Neviem, či to uvidíte. Pretože ak sú veľmi zrelé, tak oni zvyknú potom na tej pánvici sa dosť tak prichytávať a jednoducho ten cukor v nich tam nerobí dobrotu. Nebude sa vám to tak dobre otačať. Nedávajte zase úplne, že je celé zelené, lebo to by nebolo chutné, nebolo by to asi moc sladké, takže také akurát, no, takéto nejaké. A budeme potrebovať na každý jeden banán 2 vajíčka. Čiže ja robím väčšinou raňajky z 3 banánov a tým pádom zo 6 vajíčok. Tak, práve som zistila, že mi nenahrával mobil. Nenahrával mi to, ako som mixovala to cesto, neviem teda, kde som skončila, ale dala som si všetky 3 banány do takej vyššej nádoby. Dala som si tam tých 6 vajíčok a riadne som to rozmixovala tým tyčovým mixerom. Ak aj to bude už rozmixované, nebojte sa mixovať ešte trošku ďalej, ešte trošku dlhšie, aby tam trošku sa dostali do toho také bublinky, aby to bolo také fluffy, také nadýchané tie lievančiky. Ukážem vám hneď aj tú konzistenciu. Všetko som to nahrávala do videa, ale bohužiaľ moja chyba. Nenahrávalo sa to, myslela som si, že áno. Takže idem vám ešte ukázať tú konzistenciu a potom už pôjdeme lievančeky opekať na panvici. Takže, ako som hovorila, všetko som si rozmixovala a vznikla nám zhruba takáto, neviem, či sa to zaostrí, takáto zhruba konzistencia, je to ako také, povedzme, hustejšie palacinkové cesto, niečo takéto, no neviem, či to tam je dobre vidno, ale je to také krémové, hustejšie. Niečo takéto by vám mohlo vzniknúť z toho. Pokiaľ budete mať, ja neviem, väčšie banány alebo menšie vajíčka alebo naopak, tak možno, že to bude trošku inak vyzerať, ale každopádne mali by ste sa priblížiť k nejakej takejto konzistencii a pekne aj tie bublinky, aby to bolo také nadýchané tie lievančeky. Takže môžeme ísť na to. Ešte čo sa týka toho tuku, ja používam konkrétne tento kokosový olej, ale použite hociaký, aký doma máte, prípadne teda to chýčko. Určite by to fungovalo aj s nejakým iným tukom, ale moc iné akože chuťovo tuky si do tohto receptu ja konkrétne predstaviť neviem, ale už je to na vás. Pokiaľ tam nedáte žiadny tuk, tak v poriadku, ale ten tuk je dobrý pridávať aj z toho dôvodu, že on vlastne má veľmi dobrú zasycujúcu schopnosť, takže ak tam je tuk, tak vás to zasytí na dlhšie. A teda ak sa bavíme o deťoch a o raňajkách, tak je to podľa mňa dosť dôležité. A toto je veľmi zdravý tuk, takže nebojte sa toho. No a ideme na to. Na panvicu som si teda dala, neviem, zhruba 2 takéto menšie lyžičky toho oleja. Teraz si zapnem teplotu na najvyšší stupeň, počkám, kým sa mi tá panvica rozohreje a potom už vlastne stíšim plameň a lievančeky pečte určite pri takej
no, nižšej až strednej teplote, určite nie na vysokej teplote, aby vám proste neprihárali. Tak, ideme na to. Dúfam, že teraz nahrávame. Teraz takú stredne veľkú panvicu. Uvidíme, koľko sa ich tam zmestí. Zhruba nejakých 6 takýchto. Pokiaľ by ste chceli spraviť aj akože na celú panvicu, dajme tomu, že takú palacinku, tak môžete to skúšať, ak máte nejakú super panvicu alebo super schopnosti, tak sa vám to určite podarí. Ale ja som to skúšala a mne sa to trhalo, hej, už to bolo veľké, predsa len nie je tam múka, nie je tam žiaden lepok, takže nie je to také lepivé a také kompaktné to cesto. Takže vyskúšajte. Takéto menšie tvary sa mi osvedčili viac. No a teraz už len počkáme chvíľku. Nechám vám to naschvál reálne takto v čase, aby ste videli, že ako zhruba dlho to trvá. Aspoň túto prvú várku tak nechám, potom to už zrýchlim alebo prestriham. Ale nechám vám to takto naschvál, aby sme videli, že ako dlho sa zhruba tá jedna strana pečie a potom tá druhá strana už ide samozrejme rýchlejšie. Takže ešte asi chvíľočku určite počkáme. Ja som si dala sporak teraz na 6. Budete potrebovať nejakú takúto obracačku. No ešte nie, ešte chvíľku počkáme. No a toho tuku som tam momentálne dala dosť veľa, takže buď potom už nemusíte pridávať, alebo ono tam vždy na tej pánvici stále bude niečo zostávať, takže ak budete mať veľa cesta, možno priebežne ešte budete pridávať, ale ani nemusíte, uvidíte, ako to pôjde. Keď už je raz na tej pánvici tuk, tak to bude pekne sa dať otáčať aj bez toho, aby ste za každou várkou pridávali nový a nový. No, môžeme teraz vyskúšať, ako sa mi to podarí. No, trošku som to už mohla aj skôr otočiť, ako vidím. No, dúfam, že tam bude niečo vidieť, lebo v jednej ruke držím kameru a v druhou sa to snažím otačať. Takže to robím tak neohrábanie teraz. Ale zhruba takto, no neviem, ako dlho to trvalo, teda, ale ide to celkom rýchlo. Teraz už tú druhú stranu necháme samozrejme kratšie. No a ja budem teda opekať ďalej a asi to video, teda určite to video zrýchlim, lebo toho cesta tu je ešte vážne veľa. Tých lievančekov bude relatívne dosť. Potom vám ukážem na tanieri, že ako veľa vyjde lievančekov z tých 3 banánov a zo 6 vajíčok. No a pomaly už môžeme aj otačať, respektíve brať. Zoberieme, skúsime túto jednu. Hej, je to v pohode, kľudne nejak takto. Takže ja už to idem vyberať a liať ďalšie cesto. Tieto lievančeky, respektíve toto konkrétne cesto som teraz naliala na tú pánvicu úplne, už je skoro suchá, už tam nie je skoro žiaden tuk, ale stále tam je taká tá vrstvička toho kokosového oleja, takže úplne v pohode. Toto je to, čo som vám vravela, ale však to určite vy poznáte. Alebo si to proste prispôsobte, spravte podľa seba, hej, ale len to chcem akože ukázať, že aby ste sa nezlakli, že na začiatku tam bolo strašne veľa toho tuku, ja som to trošku prehnala. Ale kľudne tie lievančeky priebežne teda pápajú ten olej a to je dobré. Takže nemusíte za každým pridávať novú vrstvu oleja. Tieto sa smažia tak už skoro na suchu, ale stále tam je nejaké to minimum toho kokosa. Tak, tu už môžete vidieť výsledok. Toľkoto lievancov sa mi podarilo vyrobiť. Je to jeden veľký obrovský tanier. Ono to tak na tom
na tej kamere tak nevyzerá, ale naozaj je to ťažké, mám to problém udržať. Naozaj je to hromada jedla. Však si zoberte, že sú tam 3 banány a 6 vajíčok, takže zhruba pre 2 deti, prípadne aj pre 3 menšie, možno, že toto by mohli byť také raňajky. Dajte mi vedieť, či ste recept vyskúšali, ako sa vám to darilo upiecť a či vám alebo vašim detičkám tieto lievančeky chutili. Dalo by sa to ešte nazdobiť kľudne, určite, ja neviem, hocičím, čím si zvyknete zdobiť lievance, alebo palacinky, ja neviem, ovocie, alebo nejaké orieškové maslo a tak ďalej. Ale priznám sa, že ja to deťom dávam iba takto. Je tam podľa mňa všetko dobré, ničím to nejdem akože ešte zdobiť ani preháňať. Je tam proste kvalitný tuk, kvalitné sacharidy, a kvalitné bielkoviny, takže im to takto stačí, im to chutí, minimálne 2-krát do týždňa im robím tieto lievančeky a sú spokojní takto s tým, ako to je, takže ja to nezdobím ničím, ale ak ste zvyknutí inak, tak kľudne.